prosím všetkých prítomných, aby vstali, zaznie hymna Slovenskej republiky. Primátora mesta Dubnica nad Váhom, magistra Petra Volka. Vážení laureáti, ocenení, milí vzácni hostia a všetci prítomní. Mesto Dubnica nad Váhom si v tomto roku pripomína významné výročie. Až 83 desaťročí ubehlo od prvej písomnej zmienky o našom súčasnom domove, o našom meste Dubnica nad Váhom. Nie je pochyb, že ide o úctyhodný vek. Dubnica začínala ako zemnianská obec. Dnes, o mnoho rokov neskôr, je však moderným a napredujúcim mestom, v ktorom je radosť žiť. Jej cesta ale ani zďaleka nekončí. Všetci, ktorí tu sedíme, sme v Dubnici nad Váhom prežili alebo prežívame tie najkrajšie roky. Niekto jej obetoval mladosť, niekto svoj produktívny vek a niekto sa tu usadil a užíva si jeseň života. A všetkým, ktorí tu sedíme, sa naše mesto vpísalo do srdc rôznym spôsobom. Dubnica nad Váhom je malá, no potenciál, ktorý sa skrýva v Dubničankách a Dubničanoch, je viac ako iba frázou. Úspechy, ktoré naše spoluobčania alebo ľudia pôsobiaci v Dubnici nad Váhom dosiahli, siahajú ďaleko za hranice mesta, Slovenska a dokonca Európy. O takýchto ľuďoch je aj dnešný deň. Dnes, pri príležitosti 830. výročia prvej písomnej zmienky o Dubnici nad Váhom, si prevezmu ocenenia tí, ktorí sa výrazne podpísali do pomyselnej knihy života nášho mesta a postarali sa o to, aby sa v rôznych kútoch sveta skloňovalo v tom najlepšom možnom svetle meno Dubnica nad Váhom. Aj keby sme takéto ocenenia odovzdávali každý rok, mali by sme čo robiť, aby sme vyčerpali všetky významné osobnosti z Dubnice, ktoré si takéto ocenenie a uznanie určite zaslúžia. Budeme sa však vždy snažiť upozorňovať na to, že zaujímaví a inšpiratívni ľudia sú medzi nami a žijú aj často bežné až obyčajné životy. Nemusíme o nich veľa vedieť, nemusia sa vyhrievať vo svetle reflektorov, ale ich úspechy a životná púť sú veľkou a podstatnou zložkou existencie našeho mesta. Pevne verím, že raz sa podarí odovzdať ceny a verejné uznania všetkým, ktorí si to zaslúžia. Dovolte mi teda, milé dámy, vážení páni, ctení hostia, otvoriť toto slávnostné zasadnutie Mestského zastupiteľstva Dubnica nad Váhom a za jeho zapisovateľku určujem pani Miladu Belákovú. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť.
spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Oh. Somebody hurts you, I wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I'll use my voice, I'll be so damn rude. Words, they always win, but I know I'll lose. And I'd sing a song that be just ours, but I sing them all to another heart. And I wanna cry, I wanna learn to love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Oh. Ďakujem. Ďakujem za krásny kultúrny zážitok žiačke základnej umeleckej školy Rebeke Belákovej, ktorá nám zaspievala skladbu od Toma Odela Another Love. Zároveň, vážení prítomní, môžete na plátne vidieť sériu fotografií z výstavy Minulosť je dnes, ktorou si počas tohto slávnostného roka pripomíname rôzne zákutia Dubnice nad Váhom, a to prostredníctvom historických fotografií prelínajúcich sa do súčasnej podoby mesta. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia, vážený poslanecký zbor. Ide o vzácnu chvíľu, kedy sa mesto Dubnica nad Váhom rozhodlo oceniť tých, ktorí nemalou mierou prispeli k šíreniu dobrého mena nášho mesta, doma i v zahraničí. Udeľovať sa dnes budú ceny mesta Dubnica nad Váhom a ceny primátora mesta Dubnica nad Váhom. Prosím pána primátora a pani prednostku mestského úradu, aby predstúpili pred predsednícky stôl k odovzdávaniu ocenení. Prosím ocenených, aby v poradí, v akom ich budem čítať, najskôr sa podpísali do pamätnej knihy mesta, následne sa postavili pred predsednícky stôl, kde prečítam medailon, prevezmú si ocenenie a potom sa vrátia späť na svoje miesto.
cenu mesta Dubnica nad Váhom i cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom tvorí sklená plaketa s vypieskovaným logom osláv 830. výročia mesta s erbom mesta a názvom ocenenia. Súčasťou ocenenia je aj dekret s menom laureáta a formuláciou jeho zásluh. Dámy a páni, cenu mesta Dubnica nad Váhom si prevezme. Tomáš Kopecký. Tak, Tomáš Kopecký, bude mu odovzdané ocenenie dodatočne. Tomáš Kopecký, bývalý slovenský hokejista a držiteľ dvoch Stanley Cupov, sa narodil v Ilave. Už pomerne útlom veku sa vyznačoval športovým talentom, ktorý mu predurčil životnú cestu. S hokejom začínal na Dubnickom zimnom štadióne, kde pod vedením viacerých trénerov strávil pomerne dlhú dobu od prípravky až po 5. ročník základnej školy. Odchovanec dubnického hokeja a neskôr aj trenčianskej Dukly sa po drafte v roku 2000 dostal do Zámoria, kde svoju hokejovú kariéru naplno odštartoval. Na svoj prvý zápas v NHL nastúpil v roku 2006 v drese klubu Detroit Red Wings. Práve v službách tohto klubu sa stal tretím Slovákom v našej samostatnej histórii, ktorý získal najprestížnejšiu trofej NHL Stanley Cup. Po prestupe do tímu Chicago Blackhawks sa stal prvým Slovákom, ktorému sa podarilo získať túto trofej aj po druhý krát. Dráhu profesionálneho hráča NHL ukončil vo Floride Panthers. Následne vystriedal kluby v Třinci, Trenčíne a Bratislave. V slovenskom reprezentačnom drese odohral 27 zápasov a strelil 6 gólov. Na konto si pripísal aj striebornú medailu z majstrovstiev sveta v roku 2012. Mesto Dubnica nad Váhom udeľuje Tomášovi Kopeckému cenu mesta Dubnica nad Váhom za reprezentáciu mesta doma, ale aj v zahraničí a za úctyhodné výsledky dosiahnuté na poli športu, ktorými motivoval nejednú generáciu. Ďalším oceneným, ktorý si prevezme cenu mesta Dubnica nad Váhom, je pán Jaroslav Malenčík. Jaroslav Malenčík, Dubničan, aktívny vo viacerých sférach spoločenského života. Deti a ich rodičia ho poznajú z centra voľného času, kde sa venoval príprave širokého spektra podujatí a aktivít, pričom využíval svoj prirodzený cit pre prácu s tými menšími z nás. Z jednou z oblastí jeho záujmu je aj ekológia. Pôsobil aj ako štatutár a lektor strediska ekologickej výchovy Dub, ktoré sídlilo v priestoroch dnešného detského oddelenia Mestskej knižnice. V rámci jeho povolania hasiča zažil zrejme najvýraznejší moment v roku 2014, kedy sa pri riskantnom nočnom zásahu potopil do jazera, vliezol do ponoreného osobného vozidla a vytiahol z neho osobu, ktorú sa napokon lekárom podarilo zachrániť. Nadporučík Malenčík bol za tento zásah ocenený ministrom vnútra, ktorý mu udelil medailu za hrdinský čin.
Mesto Dubnica nad Váhom udeľuje Jaroslavovi Malenčíkovi cenu Mesta Dubnica nad Váhom za dlhoročnú prácu v prospech obyvateľov mesta a za inšpiratívnu obetavosť, ktorá upevňuje medziľudské vzťahy. Ďalším oceneným je pán Stanislav Kvasnica. Pána Stanislava Kvasnicu poznajú v mestskej časti Prejka najmä ako nadšeného historika. Svojou prácou prispel k rozširovaniu povedomia o Prejke z pohľadu možno už zabudnutých informácií z minulosti. Angažoval sa pri hľadaní a zabezpečovaní historických faktov terajšej mestskej časti Dubnice nad Váhom a aktívne pomáhal pri písaní knihy o histórii Prejky. Zozbieral fakty o hasičstve v tejto oblasti, datujúce sa do obdobia medzi rokmi 1927 až 1998 a veľmi aktívne spolupracoval pri zisťovaní faktov o padlých spoluobčanoch v prvej svetovej vojne aj v druhej svetovej vojne. Všetky historické informácie zverejnil v brožúre, ktorú rozdal Prejťanom. Mesto Dubnica nad Váhom udeľuje pánovi Stanislavovi Kvasnicovi cenu Mesta Dubnica nad Váhom za uchovávanie historického dedičstva mesta, ako aj mestskej časti Prejta. Ďalšou ocenenou cenou Mesta Dubnica nad Váhom je pani Adriana Vančová. Pani Adriana Vančová ako pedagogička, ale aj ako dlhoročná riaditeľka gymnázia v Dubnici nad Váhom vždy nabádala svojich študentov k aktivite a podnikavosti. Jej cieľom bolo vždy vytvárať v škole také prostredie, v ktorom môžu študenti realizovať svoje nápady počas štúdia, ale aj po ňom, keď sa vrátia ako absolventi či rodičia. V Dubnici nad Váhom začala žiť približne pred 35 rokmi, kedy sa aj s manželom rozhodli, že práve tu si založia rodinu a Dubnica nad Váhom sa stane ich domovom. Za ten čas sa doslova stala mentorom či oporným pilierom pre mladých ľudí, s ktorými trávi nielen pracovný, ale aj súkromný čas. Dbá o to, aby sa naprieč mestom spájali a vyvíjali komunity, vytvárali podmienky pre súzvuk mladých i tých skôr narodených a aby mládež investovala svoju energiu zmysluplne pre dobro spoločnosti. Hovorí sa o nej, že je priateľská a pokroková, a to nielen ako pedagóg, ale aj ako človek. Pod jej vedením dosiahlo Dubnické gymnázium hneď niekoľko úspechov, či už športových, alebo vedomostných.
stalo sa zelenou školou a svojim študentom dáva možnosť stať sa súčasťou vzdelávacieho programu v rámci medzinárodnej ceny Vojvodu z Edinburgu. V tomto školskom roku spustilo gymnázium aj bilingválne štúdium. Mesto Dubnica nad Váhom udeľuje Adriane Vančovej cenu Mesta Dubnica nad Váhom za inšpiratívny prístup k práci s mládežou v oblasti vzdelávania a za dlhoročné pôsobenie na pozícii riaditeľky gymnázia v Dubnici nad Váhom. Ďalšou ocenenou je pani Soňa Zelisková. Pani Soňa Zelisková je umelkyňa, keramikárka i lektorka. Od svojich 26 rokov je nevidiaca, no jej vášeň tento handicap neohrozil. Práve naopak. Ako sama tvrdí, dokážeme viac, než si myslíme. A často aj viac, než si o nás myslia ostatní. Len tomu najskôr musíme uveriť my sami. To je posolstvo, ktoré Soňa Zelisková šíri medzi ľuďmi svojou tvorbou a svojou prácou s deťmi i dospelými. Sama o sebe hovorí tiež, že jej zem sa točí na hrnčiarskom kruhu. Má rada život, smiech, rodinu, priateľov, poéziu, plávanie aj knihy. Každý kúsok keramiky, ktorý Soňa Zelisková vyrobí, je symbolom toho, že človek nepotrebuje zrak na to, aby vytvoril niečo krásne, hodnotné a užitočné. S nadhľadom tiež hovorí, že pracovať s keramikou učí všetky deti od 3 do 99 rokov. Mesto Dubnica nad Váhom udeľuje Soni Zeliskovej cenu Mesta Dubnica nad Váhom za pozitívny prístup k životu a za umeleckú činnosť, ktorou inšpiruje, ale aj reprezentuje mesto. Ďalšou ocenenou je pani Alena Tajcherová.
Pani Alena Tajchrová sa narodila v Považskej Bystrici. Študovala na pedagogickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a ikonopiseckej škole svätého Cyrila a Metoda v Košiciach. Vo svojom výtvarnom prejave využíva predovšetkým techniku olejomaľby, akvarelu, kresby, venuje sa maľbe na sklo, ikonopisectvu a ilustrácii. Okrem iného je aj autorkou oltárneho obrazu Sen Dona Boska v kaplnke katolického domu v Dubnici nad Váhom a oltárneho obrazu Svätej Trojice v kaplnke Skalka nad Váhom. Jej autorským počinom je i Betlehem s biblickými postavami a zvieratkami v životnej veľkosti, ktorý pozostáva z 19 postav a 8 zvierat. Celý biblický príbeh narodenia Ježiška býva vystavený počas vianočných sviatkov na nádvorí Dubnického kaštieľa v Dubnici nad Váhom. Je držiteľkou ceny Štefana Pelikána, prezidenta klubu priateľov Francúzska a Slovenska Umenie v srdci, ceny Trenčianskeho samosprávneho kraja za rozvoj kultúry a výtvarného umenia regiónu Múzy nás spájajú. V roku 2022 jej bola udelená cena Európskej únie umenia za umeleckú a kultúrnu činnosť Zlatá Európa, čím bola začlenená medzi množstvo skvelých laureátov z mnohých krajín sveta všetkých kontinentov. Mesto Dubnica nad Váhom udeľuje Alene Tajchrovej cenu Mesta Dubnica nad Váhom za vynikajúce výsledky v oblasti výtvarného umenia, ktorými reprezentuje mesto na domácich i zahraničných fórach. Dámy a páni, cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom si prevezme pán Robert Kaláber. Pán Robert Kaláber je bývalým hráčom, ale aj trénerom hokejovej Dubnice. Hoci sa narodil v Bratislave, až po tak kategóriu dorastencov hrával práve za bratislavský Slovan, usadil sa v Dubnici nad Váhom. Aktívnu kariéru, počas ktorej pôsobil okrem Slovenska aj v Rakúsku či Maďarsku, ukončil už v 36 rokoch a dal sa na trénerskú dráhu. Pod jeho vedením sa podarilo dubnickým dorastencom postúpiť do extraligy a na trénerskú lavičku sa postavil aj v Trenčíne i v Žiline. Odtiaľ odišiel do poľského Jastrzebia, v ktorom pôsobí dodnes. Je zároveň trénerom poľskej hokejovej reprezentácie, s ktorou sa v rámci majstrovstiev sveta prebojoval do A kategórie. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje Robertovi Kaláberovi cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za významný prínos pri rozvoji dubnického hokeja a prácu s mládežou v oblasti výchovy a športu. Ďalším oceneným je pán Dušan Bučko.
Pán Dušan Bučko je po Jankovi Zacharovi tým, ktorého zásluhou sa mesto Dubnica nad Váhom stalo v medzinárodnom športovom svete pojmom boxerského amatérskeho hnutia. Je držiteľom zlatej rukavice, zlatého odznaku za zásluhy o rozvoj boxu na Slovensku a pamätnej medaily pri príležitosti 90. výročia organizovaného boxu na Slovensku, ktorému udelili v roku 2009. Na trénerské miesto nastúpil v roku 1975 ako asistent trénera Elenka Savoja v Dubnici nad Váhom. S Elenkom Savovom spolupracoval až do roku 1985. Za toto obdobie sa družstvo Dubnice v československej extralige umiestnilo 4-krát na druhom mieste a 3-krát na treťom mieste. Družstvo Dubnice pod jeho vedením získalo aj 5-krát titul majstra Slovenska a v rokoch 1998 a 2001 vyhralo Interligu ako jediné slovenské družstvo. Dušan Bučko sa v roku 1996 poprvýkrát stal trénerom reprezentácie seniorov Slovenska a zúčastnil sa aj na olympijských hrách v Atlante. Dubnický boxer Rudolf Didy, odchovanec trénera Dušana Bučka, je až do dnešného dňa najúspešnejším slovenským amatérským boxerom za celé obdobie samostatnej Slovenskej republiky. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje Dušanovi Bučkovi cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za významný prínos pri rozvoji dubnického boxu a za reprezentáciu mesta nie len doma, ale aj v zahraničí. Ďalším oceneným je pán Juraj Liška. Pán Juraj Liška sa narodil v Ilave, vyštudoval strednú odbornú školu elektrotechnickú, odbor výpočtová technika a ľudovú umeleckú školu so zameraním husle a viola. 3 roky navštevoval Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre, katedru etnológie a etnomuzikológie. Hudbe sa venuje od útleho detstva. Skladaniu a komponovaniu, odkedy dostal prvý počítač s programom na tvorbu vlastnej hudby. Komponoval aj pre Českú televíziu, rádio GoDJ, či pre internetový portál a rádio jankohraško.sk. Kapela Folgrap sa na hudobnej scéne objavila v roku 2013 ako projekt muzikanta a producenta Jureša Líšku. Zaujímavo vrstvené aranžmány, netradičný prístup k slovenským textom, mimoriadny dôraz na vizuál, zaujímavé spolupráce a nezameniteľná atmosféra na koncertoch sú kombináciou, ktorá kapelu zaraďuje medzi najpozoruhodnejšie slovenské projekty. Doterajšie albumy skupiny patria k skvostom slovenskej hudobnej scény. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje Jurajovi Liškovi cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za jeho prínos v oblasti kultúrneho života v meste a za šírenie dobrého mena mesta doma i v zahraničí. Ďalšou ocenenou cenou primátora mesta Dubnica nad Váhom je pani Anna Majerčáková.
pani Anna Majerčáková, dlhoročná trénerka bežeckého lyžovania v Dubnici nad Váhom, majsterka Československa, trénerka účastníkov Svetového pohára a olympiád. Charakterizuje ju ľudský prístup, cieľavedomosť, ale aj náročné požiadavky na jej zverencov. K lyžovaniu sa dostala ako 21-ročná s minimálnymi lyžiarskými skúsenosťami a zručnosťami. Vďaka svojej húževnatosti sa prepracovala medzi najlepšie bežkyne na Slovensku. Okrem športu hravo zvládala aj materské povinnosti, zodpovednú prácu v jasliach i domácnosť. Po skončení pretekárskej kariéry sa dala na dlhoročnú a úspešnú trenérskú dráhu. Vychovala a vštepila základy lyžovania veľkému množstvu dievčat v rámci dorasteneckých kategórií. Trénovať začala v roku 1970 po založení školského lyžiarskeho strediska pri druhej základnej škole v roku 1972 sa stala vedúcou trénerkou stredisku. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje Anne Majerčákovej cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za prínosnú prácu s mládežou, za dosiahnuté športové úspechy a za šírenie dobrého mena mesta doma i v zahraničí. Cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom si prevezme i spoločnosť Aquatec VFL. Ocenenie prevezmu konatelia spoločnosti pán Mário Kazda a pán Michal Ciprián. Úspešný príbeh malej firmy z Dubnice nad Váhom sa začal písať pred približne 20 rokmi. Firma vznikla na základe dlhoročných skúseností tímu spolupracovníkov v oblasti čistenia odpadových vôd a priniesla inovovaný model domovej čistiarne. Majitelia firmy Aquatec si v čase založenia firmy dali dva ciele. Najvyššia kvalita produktov a služieb a zároveň spokojnosť ich zákazníkov. Na prvý pohľad sa tieto ciele zdajú ako klišé, ale pre nich znamenali veľkú prioritu a podriadili im všetko. Začiatky firmy boli náročné, pôsobili v prenajatých priestoroch veľkosti menšieho rodinného domu. Postupne však počet spokojných zákazníkov narastal, výrobné priestory sa zväčšovali a prechádzali modernizáciou. Kvalita produktov sa zlepšovala a zároveň napredoval výskum a vývoj. V tom čase začala firma expandovať aj do zahraničia. Postupom času získala rôzne ocenenia a členstva v odborných asociáciách. Dnes pôsobí na štyroch svetadieloch v Európe, Ázii, Afrike a Amerike, kde spolu vyprodukuje viac ako 35 miliónov litrov vyčistenej vody každý deň. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje spoločnosti Aquatec cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za šírenie dobrého mena mesta, doma, ale aj v zahraničí a za výrazný prínos po oblasti rozvoja hospodárstva v Dubnici nad Váhom. Ďalšími ocenenými je autorská dvojica Vladimír Koštiaľ
a pán Ivan Ronic. Pán Vladimír Košťál je autorom celého radu kníh, v ktorých zaznamenal dubnické nárečie, legendy, povedačky či príbehy zaujímavých Dubničanov. Z jeho pera vzýšli dubnické povedačky 1 a 2, dubnický nárečový slovník a neskorší dodatok k slovníku či dielo dubnickí remeselníci, obchodníci a osoby dobrých služieb. Vrcholom tvorby je určite kniha Dubnica nad Váhom včera a dnes, v ktorej spolu s Ivanom Roncom vypracoval menný zoznam obyvateľov všetkých ulic Starej Dubnice a vytvoril aj výnimočný fotografický archív starej podoby mesta, pričom historické zábery konfrontoval priamo na stránkach knihy s aktuálnou podobou lokalít. Pán Ivan Ronic, jemu bude ocenenie odovzdané dodatočne. Pán Ivan Ronic je rodákom z Kolačína, absolventom Dubnickej priemyslovky a štúdia na Strojníckej fakulte Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave v odbore priemyselné stroje a zariadenia. V roku 1968 nastúpil do vtedajších dubnických závodov, kde pôsobil vo viacerých funkciách. Medzi najvýznamnejšie patrí napríklad pozícia vedúceho prevádzky výpočtového strediska či funkcia obchodného námestníka podnikového riaditeľa. Svoj vzťah k fabrike pretavil do prác, vďaka ktorým vznikla mimoriadne rozsiahla publikácia z histórie závodov ťažkého strojárstva v Dubnici nad Váhom 1928 až 2004. Tá je kronikou života podniku od jeho počiatkov pod hlavičkou škodových závodov až po jeho zánik. Spolu s Vladimírom Košťaľom Dubnickým je autorom knihy Dubnica nad Váhom včera a dnes, ktorá prináša pohľad na starú, dávno zaniknutú podobu nášho mesta. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje autorskej dvojici Vladimír Košťaľ a Ivan Ronic cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za významný prínos v oblasti uchovávania historického dedičstva mesta Dubnica nad Váhom. Ďalším oceneným je spoločnosť TZS Group.
Ocenenie prevezme majiteľ firmy, pán Peter Valušiak. Spoločnosť TS Group od svojho založenia pred približne 20 rokmi sa zameriava na poskytovanie riešenia v oblasti zabezpečenia objektov a vozidiel. Neskôr rozšírila svoju pôsobnosť o produkty zaisťujúce GPS monitoring vozidiel a osôb. V súčasnosti je spoločnosť rozčlenená na 3 samostatne fungujúce produkty. Divízie. Vďaka silnému internému tímu kvalitných technických špecialistov vyvíja celú radu vlastných produktov a riešení v rámci všetkých 3 divízií. Snaží sa prinášať inovatívne riešenia využívajúce moderné a spoľahlivé technológie. Okrem slovenského a českého trhu sa jej úspešne darí prenikať aj na ostatné zahraničné trhy. Primátor mesta Dubnica nad Váhom udeľuje spoločnosti TSS Group cenu primátora mesta Dubnica nad Váhom za šírenie dobrého mena mesta doma, ale aj v zahraničí a za výrazný prínos v oblasti rozvoja hospodárstva v Dubnici nad Váhom. Ďakujem a blahoželám všetkým oceneným. Ďakujem aj pánovi primátorovi a pani prednostke mestského úradu. Dúfam, že sme na žiadného oceneného nezabudli. Ďakujem. Takže poprosím o príhovor zástupcu ocenených, pani Adriánu Vančovú. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, je mi veľkou cťou stáť tu medzi vami, medzi toľkými výnimočnými osobnostiami Dubnice nad Váhom. Chcela by som aj v mene ich, aj v mene svojom sa vám poďakovať, ako aj všetkým členom komisie mestského zastupiteľstva, ktorí túto nomináciu vytvorili. Počuli sme úžasné pracovné a životné príbehy. V rôznych oblastiach pracujeme v športe, školstve, umení, kultúre, biznise, v histórii. Ale myslím si, že všetkých nás spája jedna veľká vášeň. Robiť veci s láskou, zodpovedne a s veľkou perspektívou do budúcnosti. A to by som chcela zaželať aj tomuto mestu. Pán primátor, milé poslankyne, poslanci mestského zastupiteľstva, prajem vám, aby vaša práca bola síce zodpovedná, ale aby ste mali mysle otvorené a v rámci svojich ambícií vytvorili mesto pre nás všetkých, tak aby sa nám tu dobre žilo a aby sme mohli ešte naďalej oslavovať všetky krásne výročia. Ďakujem. Ďakujem pani Vančovej za jej slova a odovzdávam slovo pánovi primátorovi. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia,
vážení laureáti, bolo mi naozaj veľkou cťou, že sme vás dnes mohli oceniť pri príležitosti 830. výročia našeho mesta Dubnica nad Váhom. Ako už tu bolo povedané viackrát, toto ocenenie by si určite zaslúžili mnohí ďalší a bohužiaľ nedalo sa vyhovieť všetkým. Určite budú ocenení v budúcnosti, pretože mesto Dubnica nad Váhom má skutočne, dovolím si povedať, veľmi talentovaných, vzdelaných a úspešných ľudí, ktorého vhodne reprezentujú nielen doma, ale aj v zahraničí, ako ste tu mohli počuť, tak skutočne vo viacerých oblastiach. Ja mám z toho veľkú radosť a veľmi sa teším aj za slová pani riaditeľky gymnázia s tou perspektívou do tej budúcnosti, pretože presne tam sa pozeráme. Pozeráme sa na tie svetlé zajtrajšky a verím, že sa nám spoločnými silami podarí tieto zajtrajšky aj vytvoriť. No a teraz v tej veľmi krátkej nadchádzajúcej budúcnosti by som si dovolil vás všetkých tu prítomných pozvať vedľa na raut a občerstvenie. Takže ešte raz vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili dnešného slávnostného mestského zastupiteľstva a týmto ho oficiálne považujem za ukončené.